Ducati, ma Ducati. Знай одну дівку, та ма Ducati, ма Ducati. А халупу достане от тати. А халупу достане от тати. Toto čo je? Čo to vyrábate? Toto robí niekto z nominovaných, hrá alebo spieva, prosím vás. Čakáme na vás. Magdalena Bajusová, skvelá interpretka, klaviristka. Vynikajúca interpretka, hlavne slovenskej hudby. Dirigent Rastislav Štúr. Perfektný umelec, vynikajúci človek. Umelecký riaditeľ festivalu Viva Muzika a výborný producent Matej Drlička. Chodím na tie koncerty, je to senzačné. Myslím, že z tých desiatok návrhov, ktoré sme dostali, sú to top men. Rastislav Štúr, jeden z najvýraznejších slovenských dirigentov. V roku 2017 zaujal premiérou Pucciniho triptychu. Hudba je v mojom živote môjim životom. Odkedy som sa narodil, vlastne som chodil do opery, do filharmonie s mojou mamou, ktorá tam spievala, s mojim otcom na predstavenie, na koncerty. A prvé, čím som chcel byť, bol dirigent. Jeho kolegovia o ňom hovoria, že je to dirigent s obrovským hudobným talentom a empatiou k umelcom. Nesmierne ťažké je udržiavať si tú laťku, lebo taký maliar namaluje obraz a je slávny celý život a my to musíme dokazovať znova každý večer. Popredná slovenská klaviristka Magdalena Bajusová v rámci festivalu Melos Ethos uviedla v novembri 2017 klavírny recitál s kompletným naštudovaním prelúdií pre klavír Iliu Zelienku, laureáta Kryštáľového krídla za rok 2004. No, dotknúť sa klavíra je vždy nové hľadanie, nové dobrodružstvo, nový pocit bezmocnosti zo seba. Pokiaľ by prišiel moment, ktorý by ma zaplavil pocit rutiny, tak bol by čas s tým skončiť. Matej Drlička organizuje festival Viva Muzika. V roku 2017 predstavil organizačne a dramaturgicky milovníkom hudby vyše 150 koncertov klasickej hudby. Každý z nás je pre niečo povolaný sem na tento svet a ja som si dlho myslel, že v mojom prípade to bolo, aby som hudbu robil ako hudobník, ale predsa len to moje povolanie je asi tú hudbu organizovať. Novinkou ostatného ročníka bol veľkolepý orchestrálny open-air koncert v sade Janka Kráľa a veľmi úspešné pouličné koncerty Viva ulica. Častokrát som sa pýtal sám seba, ešte keď som sa živil hrou na klarinete, že či je toto, čo chcem do konca života robiť. A bál som sa odpovede. A dnes, keď zaspávam, tak viem, že sa dobre stalo, čo sa stalo, pretože momentálne to, čo robím, ma určite naplňa oveľa viac.